Slabota, prečo ste začali s alkoholom? Alkohol si začal so mnou zahrávať, viete ako. Som si začal tu na krčme dávať pol deci, viete, pol deci a potom už na Rádku. Čo je? Ale od pichy dobrý robíš. Nepamätám. Kapúrku si zaunačil. Celú kapúrku. Pôjdeš po umytku. To ja bol, nie? Zabil! Vládko! No a prečo ste vlastne začali s alkoholom? No však som ma rád, že on si začal so mnou zahrávať ten alkohol. A Marisku čo ulice? Mal som psychické problémy. Niektorí začínajú fetovať alebo piť kvôli láske. Psychické problémy som mal. Začali ste piť kvôli láske? Sklamali ste sa v láske? No áno, v láske som sa sklamal. Sklamali ste sa v láske? Sklamal som sa v láske. Celkom. Viete, ako? No a potom som, viete ako, dal som sa do toho som sa dal, áno, pustil som sa do toho, viete ako. A čo vám hovorí Piko? Aké máte skúsenosti? Neviem, ešte som to nemal, ale počul som mami chlapci, rávia mi, že je to, ale viete ako, ja nie som feťak. Viete ako tí feťaci, viete ako. Ja len ako alkohol, 2-3 fľašičky denne. Koľko vás to stojí? No tak viete ako, ja si na to niekedy ako, no viete. Ja to mám zadarmo proste. Proste mám na to. Spravíš chlapca, tak ako vám máš. No, viete ako, no a minulé som si šňupol piko, viete ako. No a vtedy mi spotreba stúpla. Od tej doby? Tej doby. A 3 skúšali ste fľaštičky. liečenie? No, mal som ísť, viete ako. Mám ísť na liečenie, ale neviem, či zaplatia. O tom ide. Takže kvôli Marotke, hej? No, aby som mal na fľaštičky, viete ako, zlá doba. Fľaštičky nie sú, sociálne dávky mámov, nestačím si do piče, viete ako. No a čo k tomu dodať? No. Takže liečenie nie? Nie, žiadne liečenie, toto ma vylieči. Áno. A čo hovorí na to váš tatko a mamka? Jebem tatka, mamku. No ako nedoslovne. Aby ste si to nevyobrazili. Taký obraz viem nejak. Ale ako by som to mám... Viete ako? Co ty? Na každým viete. Rád cestor po činský radek. Pusíme sebe. Púžo, na to